Vítajte vo Všesvet podcaste. Rozhovory o všemožných miestach, všetečných ľuďoch a všelijakých nápadoch a plánoch, ako spoznať svet. Cestujte s nami každý útorok v spolupráci s denníkom ZME. Ahojte všetci, počúvate opäť váš obľúbený cestovateľský Všesvet podcast, tentokrát so mnou, Tinou Paholík-Hamárovou. V dnešnej epizóde sa pozrieme do krajiny, ktorá sa často označuje aj za kolisku civilizácie. Irak, ako svoju domovskú krajinu, nám predstaví jedna z tvári tohto ročného cudzineckého festivalu Fusion, Mirna Khalil Majid Yusif Kaka. V Iraku žila do svojich 14 rokov, potom museli aj spolu s rodinou utiecť cez viacero utečeneckých táborov na Slovensko. Posledný rok strávila v severnej časti krajiny, v Kurdistane, kde doteraz žije aj jej sestra. Rozprávali sme sa tak o tom, čo sa oplatí vidieť v hlavnom meste provincie Arbil, či kde sa chodia Iračania schladiť do hôr a ako trávia niektoré hlavné sviatky. Svoje pozorovania z nedávnych ciest po Kurdistane nakoniec doplnil aj náš dobrý kamarát a cestovateľ Matej Peluha. Ahojte, ja som Denisa Prokopčáková a v najnovšej epizóde podcastu Vizita som sa rozprávala s urológom Jánom Švihrom mladším o torzii semenníka. Ide o diagnózu, pri ktorej sa zhorší prekrvenie semenníka a do niekoľkých hodín môže dôjsť k jeho nenávratnému poškodeniu. Podcast Vizita vychádza každý útorok a nájdete ho vo všetkých podcastových aplikáciách na YouTube a na sme.sk. Mirna, vítam ťa vo Všesvet podcaste. Ďakujem, vítam. A dúfam, že som nesprznila v úvode tvoje meno, vedela by si mi ho prosím ešte zopakovať raz? Tak ja som Mirna Khalil Majid Kaka. Ešte, že tam sú dve ďalšie mená, ale tu sú tie oficiálne, ktoré mám v páse v občianstvu. OK, a niečo to znamená, že keď ich máš toľko veľa, že jedno patrí do tejto rodiny, alebo čo to presne znamená? No tak prvé meno je to moje, vlastné moje, okay. A potom tie ďalšie mená sú, že otcové meno, detkové meno, že máme po otcovej strane všetky. Aha. Áno, takže poznám všetky mená mojich detkov predchádzajúcich. Uh-huh. To, a nemal by tam byť ešte bin, akože od ktorého detka, nie? A nie, toto nemáme, že tu máme, že len bez gramatiky, bez ničoho, že Mirna Khalil Majid Isha Yusuf Kaka, proste, že len tak čisto. Bože, to sa musím niekedy zamyslieť, že ako by moje meno takto vyzeralo v slovenčine, že aká Kristina Jaroslavovna, Jaroslavovna, lebo Slovensko je v tomto také, že my opakujeme mená svoje, že otec so synom majú rovnaké, potom ďalší syn má rovnaké a tak. Predpokladám ale vlastne, že pri arabských menách je to často podobné. Je to presne ten dôvod, prečo že väčšinou sa používa oficiálne tri prvé mená, lebo možno niektorí, že majú prvé tri mená úplne rovnaké, tak on musí používať ešte ten štvrtý, aby si vedel rozoznať, kto je ten žiak napríklad v študujem škole. Mm-hmm. Tak preto mám aj také, že zlháva tie mená takto až. Jasne. Ale ja som sa pýtala na Slovensku, či niekto nevie, že napríklad jeho detko a takto, že jak sa volá, alebo že detko ešte vedia, mm-hmm. ale potom ďalšie už nevedia, jak sa volajú, že no, aby videli, jak sa volajú, tak celé meno. Nie je to úplný štandard, hej. Už keď má niekto dve priezviská ako ja, tak už dostávam niekedy pohľady. Máš dve priezviska? A manželové. Je aj dobré. Manželové. Že u nás nemusíme mať to priezvisko po manželové, tak to je to fajn. Hej. Že mohla by som ja mať teda, že moje, keby som rátala všetky ďalšie, tak mám 5, 6, 7, tak by som mala ten 8, tak pohode. Prečo nie? Zbieram mena. Kolónky v nejakých akože, dokumentoch ti robia dosť problém, hej? Dosť problém. Ja zbieram Pokémon s tými menami, ale potom sú problémy takto. Dobre, ja som teda v úvode uviedla, že toto máme v rámci festivalu Fusion. Už len tak zopakujem, že festival Fusion prezentuje rozmanitosť Slovenska a teda spolupracuje so cudzincami a cudzinkami žijúcimi na Slovensku. Ale ty si tu už relatívne dlho, nie? Na Slovensku. Už 8 rokov a v decembri budú až 9, takže je to dosť dlho. Som tu bola na strednú školu a teraz študujem vysokú školu, posledný rok budem teraz. Uh-huh. Takže cítiš sa stále ako cudzinka na Slovensku? Jo, keď viem ten jazyk, tak už nie je až tak hrozné, že viem ten jazyk, ale podľa mňa všade som už cudzinka, že či som tam alebo v Iraku, tak sa to rovnako podľa mňa, že už neriešim to vôbec ani. Áno, áno. Ja tento rozhovor ináč o tom, že ako vnímaš svoju identitu a ako sa ti cudzinkuje na Slovensku, tak to si môžu samozrejme naši poslucháči, posluchačky prečítať vo magazíne Fusion, ktorý bude vychádzať počas festivalu. A teda festival sa bude konať 20. až 28. septembra v Bratislave. Určite si kliknite na Fusion.sk a tam sa dozviete viacej. No a my sa teda dneska budeme rozprávať o krajine tvojho pôvodu, o tvojej domovskej krajine Irak, ktorý si ale naposledy, keď navštívila.
pred tými 8, vlastne 9 rokmi, čo som tu, mm-hmm. že na Slovensku a ešte som sa nevrátila ani raz. Lebo sú také komplikácie, keď sme ako azylanti, tak my nemôžeme sa vrátiť len tak. To vtedy by sme vzdali to azylom, aby sme mohli sa vrátiť. Rozumiem. Čiže skúsam vám tak v stručnosti predstaviť tvoj príbeh, že ako si sa vôbec na Slovensko dostala. No tak z toho neviem, či poznáte ISIS, tak kvôli tomu, čo sa stalo v našej krajine, že už nemali sme kde bývať, tak sme išli do Erbilu, kde sme bývali v tábore jeden rok. A tam ten kňaz sa dohodol s jednou organizáciou v Amerike a jeden kňaz na Slovensku. A takto cez špeciálne lietlo, to nazývam, sme prišli na Slovensku priamým letom sme prišli na Slovensku, lebo väčšinou sa musia prechádzať inými krajinami. Mm. A vtedy sme prišli do Humeného a tam sme boli 3 mesiace a potom sme prišli do Nitry. Tam som chodila na strednú a potom na vysoko som chodila do Bratislavy. Mm-hmm. Čiže tvoja rodina bola rodina utečencov, ty si utečenkyňa bola. Áno, presne. Hej. Čiže vy ste prišli na Slovensko žiadať o azyl a teda v Humennom ste bývali v záchytnom tábore. Áno. Tam vyzerala ako väznica trošku, nemohol som ani prechádzať vonku, ale áno, tam sme bývali. Rozumiem. Ale teda treba vysvetliť, že ako si povedala, že veľa ľudí musí prechádzať cez iné krajiny. Áno. Takže toto je v podstate veľmi netradičná cesta, ako sa dostať na Slovensko, že naozaj nie až tak veľa ľudí sa sem dostane týmto spôsobom. Vieš, prečo to tak bolo? My sme prišli legálnym spôsobom, lebo to bolo spolupráci medzi viacerými kňazmi a Slovensku sa mi zdá, že ona musela brať nejakých cudzincov, keď je súčasťou Európskej únie. Uh-huh. Tak oni boli vybratí nejaké skupiny ľudí a tá skupina ľudí bola z toho istého tábora, kde som bývala. Tak tam boli vybraté tie rodiny, ktorí mali všetky doklady, lebo väčšina nemala, lebo keď si mysleli, že oni sa vrátia naspäť, tak tieto rodiny boli vybraté a potom sme prišli, že na Slovensku a preto to bolo legálnym spôsobom aj lietadlom, špeciálnym lietadlom, že sme prišli. No to som teda naznačovala a už sa teda dostaneme k tomu Iraku, aby som nevykradla úplne celý rozhovor, ktorý si dala pre Fusion. Že ty si teda súčasťou kresťanskej komunity z Iraku, hej, že tvoja rodina je kresťanská a preto vlastne ten presun bol jednoduchší, ako to je možno pri iných moslimských utečencoch, ktorých Slovensko až tak pravidelne nepríjma. Je to komplikovanejšie. Áno, je to tak. Tak sa dostaneme teda k tomu, že ako Irak vyzerá, akí ľudia tam žijú, z toho, čo si vlastne ty pamätáš, ako ty si tam žila, keď si bola dieťa. No, tak Irak, ako každý to pozná, tak je tam dosť teplo, keď je leto, ale aj keď je zima, tak nie je až tak zima, ale že je tak trošku, že pre nás bolo zima, ale keď som prešla na Slovensku, tak už mám inú definíciu pre zimu, ako keď som žila v Iraku. Ale tam máme 40 stupňov, čo je, že dosť normálne teraz, aj teraz je dosť teplo. Ale sa mi zdá, že tam je tak trošku ľahší vzduch, tak si tam oveľa lepšie sa dýcha ako tuto. A čo sa týka, tak my máme úplne všetko. My máme rieky, my máme hôr, my máme úplne všetko. Až na to, tuto sa mi zdá, že sú viacer tých rastlín, stromy všade, že v okolo. Keď pozrite aj v mapách, Google Maps alebo tak, to tak je tam celé hnedé, keď no, pozrite tú mapu. Možno ľudia naozaj predstavujú, že tam iba púšť, vieš? Nie. Máme aj púšť, to je súčasťou našeho Iraku, že my máme tam všetko aj púšť, takže môže navštíviť úplne, že pôjde do jednej krajiny a môžu mať úplne všetko v jednom mieste. Mm-hmm. Dokonca aj lyžiarske strediska máte. Áno, tam máme ten Jebel Korek, tam väčšin, že keď nikde že v Iraku napríklad nesnieží, tak tam bude snežiť. Hej, to sú normálne 3000-ky a akože veľmi pekné zastežené hory. Vyššie hory, ako máme na Slovensku, to tu machrujeme s Tatrami, vieš, akože bereme sa veľmi vážne. Takže Irak má naozaj všetko a tak si ho pamätáš. A ty si teda žila v hlavnom meste Bagdad. Ja som sa narodila tam do 7 rokov a potom sme museli sa stahovať k škôli bezpečnosti, čo tam boli, tak sme išli do Karakošu, ktoré je také malé mestečko pre kresťanov hlavne. A tam som bývala do 2014 predtým, ako ISIS sa uvítal u nás v meste. A tam potom sme prišli, museli odísť do Erbilu, čo bolo také trošku dlhšia cesta, keď sme tam boli. A v Erbilu som žila jeden rok v tom tábore. Erbil je teda v Kurdistane, o ňom si dnes ešte viacej povieme aj o celom Kurdistane. Ale keby si mohla tak vysvetliť, tak aký je ten pomer, že moslimskej a kresťanskej komunity v Iraku? Podľa mňa tam je väčšina muslimov, povedala by som nejaký 90, že nad 95, alebo takto, že a tam je hlavne muslimov, lebo je to islamská krajina tak jasné. A potom sú aj kresťania, tam sú šebek, tam sú jezí, tam sú úplne, že aj iné náboženstva, ktoré žijú všetci v jednom mieste. No a prichádzate tam nejako do konfliktu, alebo ste akože tak spolužili v jednom meste? Dajme tomu ešte, keď boli pokojné časy, hej? My sme úplne normálne žili spolu. Ja som mala, chodila som do školy a tam sme mali spolužiaci proste
jezidi, šepa, ak sme boli muslimovi a kresťani, ale keď napríklad, keď bol náboženstvo, tak každý išiel do svojho, on mal nejakého vlastného učiteľa a tam mali, nemuseli napríklad byť nutení sa učiť nejaké iné náboženstvo. Každý mal svoje, žili sme normálne, spolužiaci sme boli kamoši aj, takže v pohode sme tam žili úplne. Nikto neriešil to náboženstvo tam. Len ste možno trávili potom, že ja neviem, nedele v kostole. Vidíš, to je celkom zaujímavé, lebo pokiaľ mi v Iraku teda sú voľné dni piatok, sobota. Áno, je to tak trošku iné, že v Iraku, keď som tam bola ešte v tom mestečku, kde som tam bývala, Karakoše, tak sme tam mali ešte piatok, nedelu, lebo piatok je pre muslimov a nedelu je pre nás, ešte kresťanov. Ale teraz, že sestra býva v Kurdistane a tam má dceru, tak oni majú piatok, sobota, že je voľno, tak on má aj ten víkend pre nich a potom nedelu normálne sa chodí do školy. Jasne. Tak je to tak trošku iné, ako tu na Slovensku, kde je sobota, nedela pre vás, že víkend. Áno, áno. Hej, je to iné. Boli napríklad v mestách kostoly bežne? Alebo sú? Boli, že bolo napríklad jeden, dva kostol, ale v tom meste, kde som bývala, lebo keď boli tam väčšina kresťania, tak sme mali sa myslieť, že 9 kostolov až a tam boli vždy plné. Že neviem, koľko omž bolo napríklad v nedelu, aj o 6 ráno bol, tam vždy bol plný kostol. Úplne vždy. Na každú omšu. A hlavne, že po obede, keď chodili tí mladí ľudia, že na omši a potom, že po omšiach išli napríklad vonku prechádzať s kamošmi a takto. Takže v tom mestečku tam bolo strašne veľa kostolov, ale v ostatných mestách tak tam bol jeden, dva a takto. Jasné. Ale tak napríklad v Bagdade myslím, že boli určite. V Erbile sú určite kostoly. Áno, áno. Tam je aj Markardach kostol. Sa mi zdá, že je tam najstarší kostol v tom Erbilskom hrade, tak tam je tam dosť pekné a potom je tam aj mešita, takže Lil Hayat, tam je úplne úžasné a aj sestra mi ukázala tie fotky, jak tam vyzerajú také dosť pekné. Čiže je to tak pekne celkom namiešané tá kultúra. Myslím, že stále určite to tak je, my hovoríme síce v minulom čase, keďže som bola predtým, ale je to presne rovnako tak, predtým ako sme išli nahrávať, tak ty si bola v kontakte s tvojou sestrou, ktorá teda stále žije v Erbile. A teraz sa toho etnického nejakého zmiešania týka, tak my sme spomínali Kurdistan. Áno. Je to vlastne samostatná časť Iraku? Vlastne áno, oni majú že aj vlastného prezidenta, aj vládu a takto, ale sú súčasťou Iraku. Ale tam bývajú hlavne Kurdi, ktorí majú aj vlastný jazyk, sa volá Kurd, proste, že Kurdi, a že tam bývajú Kurd. A tam, že nie sú len v Iraku, ale sú aj v Sýrii, aj v Turecku, tam, že v tom vlastne trojuholníku. Napríklad aj jej manžel, sestrín manžel, tak on je z Kurdistanu, ale je kresťan a vie rozprávať aj po kurdsky. A tvoja sestra hovorí ako? Hovorila ona arabsky? Ona rozpráva po aramejsky, lebo my kresťani v Iraku rozprávame po aramejsky, to je náš vlastný jazyk, ale to je tak, že neoficiálny jazyk krajiny. A v Iraku sa rozpráva arabsky, je to oficiálne a potom je kurdsky. Niektorí to už vedia, keď tam žil v Erbile alebo takto. Čiže koľkými jazykmi ty teraz hovoríš? No tak aramejsky rozprávam doma, arabsky, keď niekto z Iraku, ale není kresťan, že nevie po aramejsky, potom viem po slovensky, čo na Slovensku, anglicky, že keď treba a potom viem aj trošku po taliansky, lebo som mala na stredný na výber, že buď nemčina alebo taliančina, takže bol pre mňa úplne jednoduchý výber, že taliančina, lebo ja som tam nevidela ani po anglicky poriadne, ani po slovensky, tak predstav si, že ešte by som mala do toho nemčinu, takže jednoduchý výber bol taliančina. A taliančina ti prišla jednoduchšia, alebo proste iba taká gestikulatívnejšia? Dosť jednoduchý jazyk, sa mi zdá, som to mala 4 roky a podľa mňa som veľa sa učila, že není až tak tašky, ako nemčina, jak to počujem teraz, takže som dosť rada, že som nevybrala nemčinu. Ja ti vlastne rozumiem. Áno. Pre mňa to asi nie je až taký brutál, ale tiež som si mala rovnaký problém. No, tak to je také lepšie. Poďme teda k tomu, že keby tam niekto chcel teraz vycestovať z našich poslucháčov, to ich určite zaujíma, takže určite najviac ľudí trápi bezpečnosť v Iraku. Áno. Ako to je teraz? Vy ste odtiaľ teda museli utiecť kvôli tomu, že tá krajina bola reálne nebezpečná. Bola. Teraz je oveľa lepšie, jak sa to predtým bolo, tak aj brat napríklad teraz chodil, takže není tam nebezpečné a sa vrátil na Slovensku, živý, takže dá sa tam aj chodiť. Ale najlepšie by som odporúčala ísť niekým, ktorý vie ten jazyk, aj keď Iráčania sú dosť štedrí ľudia. Je najlepšie, že keď má niekože, ktorý vie ten jazyk, že aby ukázal napríklad tie lokálne miesta a takto. Tak je to oveľa lepšie chodiť s niekým, ktorý to pozná viac. Jasné, že má tam nejakého lokálneho parťaka. Áno, presne tak. Jasné, rozumiem. No ja čo mám všetkých známych, tak väčšinou tam chodia sami, ale to tak sú takí dobrodruhovia. Určite odporúčam vypočuť si našu epizódu s Matejom Peluhom o Iraku, ktorú sme vydali, myslím, že pred 2 rokmi. A ináč on tam teraz konkrétne aj je, takže ho pozdravujeme a kľudne si doplníme od neho potom nejaké informácie. Ale pokiaľ som počula, tak
Kurdistan sám o sebe, teda ten iracký Kurdistan, ano, je ešte viacej taký priateľskejší, viacej taký uvoľnenejší oproti zvyšku Iraku. Je to tak? Je to tak, my keď sme išli napríklad z Karkoše do Erbil, tak to bolo pre nás úplne iné. Tie, napríklad sme videli tie stromy na tých uliciach, proste že na cestách, tak to bolo úplne iný svet pre nás. Tie výškové budovy tam, že to bolo úplne iné, jak sme videli a proste že žili v tých ostatných mestách. Tam sú aj napríklad aj tie shopping mally, napríklad Family Mall, tam sú aj kine, kde sa chodí, dá sa chodívať, aj zábavné parky tam sú blízko. Meždi Mall tam je tiež taký veľký, napríklad keď máme my teraz dosť teplo, tak ľudia nebudú chodívať na ulici, ale tam by išli do tých obchodných domov, napríklad Meždi Mall, alebo aj Grand Meždi Mall, tam tie sa dá chodívať. Alebo napríklad niektorí chodívajú aj do nejakých reštauráciách tam. Napríklad teraz brat bol, že mám to z prvej ruky, tak on bol teraz v nejakom reštaurácii, ktorá sa volá Mačko. A tam je proste, že oni sedí na stole, oni tam majú nejaké tradičné jedlo takto. Sestra mi spomenula, že tam keby sme chceli, že niečo modernejšie, tak niečo je ako ABC tam bolo. Jasné, čiže teraz konkrétne dávame odporúčanie na reštaurácie v Erbile, čiže to bolo Mačko kafé. A to ABC restaurant Erbil. Áno, to je také modernejšie. Kto by chcel, že také modernejšie, tak tam. Dobre, bavili sme sa predtým teda o bezpečnosti, čiže Kurdistan je asi bezpečnejší, ale treba myslieť na to, že... Ani nie, že by som nestrašila nikoho, dá sa tam, že to je ako v každej krajine by som povedala, že môže ísť sám, nie, že môže sa stať, to je tak, že len šanca. Ale určite by som odporúčala tam ísť, lebo sú veľa miesta, čo sú v Bagdade, v Erbile, v Musul, že tam začala celé, že všetci ľudia sa odtiaľ pochádzajú. Či sú Jufrete, že a Tigris tam sa nachádzajú, takže prví ľudia sa tam nachádzajú, tak určite tam sú historické dobré miesta na videnie a takto. Samozrejme, hej, koliska ľudstva, Mezopotámia, Babylon. Áno, úplne všetko tam začalo, takže tie historické miesta, že niektorí sú ešte stále a dá sa to navštíviť, napríklad aj Madrasa Musanserie, ktoré je v Bagdade, tak tiež tam sa dá, že pozrieť, tam sú krásne miesta, ktoré keď nepôjdu do Iraku, tak nemajú šancu to vidieť. Áno. A teda sú naozaj že dostupné, ale nechoďte tam teraz cez leto, to určite nebude dobrý nápad, napriek tomu, že Matej tam teraz je a išiel sa pozerať na ten festival. Ty si tak naznačila jednu vec a na to by sa podľa mňa niektoré posluchačky možno tiež spýtali, že či je to bezpečné pre ženy tam cestovať. Radšej by som bolo, že s nejakým mužom. Mm-hmm. Že je to v pohode, že sú štedri, že majú rady, keď sú nejaký, že vyzerajú inak ako že z Iraku, ale určite by som neodporúčala aj sama. A čo sa týka ešte oblečenie, to by som určite že dotýkala tomu, že tam máme úplne iné druhé oblečenie, že sa neobliekam napríklad kratase alebo dosť krátke trička alebo takto, že tam by sa malo rešpektovať to oblečenie, čo sa tam nosíva, lebo väčšinou, že napríklad sú, nosívajú hijab muslimovia a potom aj my kresťané, že nenosívam nič krátke, alebo takto, že to také súčasťou našej kultúry. Takže odporúčam, keď sa tam bude chodievať, tak nech zoberú zo sebou, že niečo dlhšie a takto, že nič krátke. Dobre, ale nemusím si zahaľovať vlasy. Nemusíte. Aj ani ty si to asi nerobila predpokladom, keď si tam žila tým, že nie si moslimka. Presne tak, že každý si predpokladá, že keď sme tam bývali v muslimskej krajine, tak musíme nosívať, ale nemuseli sme. My sme chodili normálne do školy, v ulici nemusíme vôbec nosívať. Nie sme muslimovia, tak my to nemusíme. Uh-huh. Tak často sú aj moslimské rodiny, ktoré majú ženy, ktoré nenosia hijaby. Aj v Egypte, aj rôzne inde, v Emirátoch, hej, však a tak ďalej. Že vždycky to záleží od tej konkrétnej rodiny, od tej konkrétnej ženy. Áno, je to ženy. Taký vlastný výber, že keď on naozaj, lebo oni nechcú by to nosil, ale potom to dala dole a takto, tak nech ona rozhodne, že nech to nosil, alebo podľa rodiny. Oni to majú. Pozrieme sa trošku teda do krajiny, hej, že na niektoré tie konkrétne miesta ty si pekne spomenula vlastne, čo je v tom Erbile. Vymenovali sme si nejaké zábavné parky, nejaké obchodné centrá, nejaké typy na reštaurácii. Sú tam nejaké pamiatky, ktoré by si odporúčila? Pamiatky, to by som spomenul ten Erbilský hrad. Tam okrem toho, že je tam historické miesto, že je to úplne starý hrad, tak tam sa nachádza aj obchody. A kde sa dá navštíviť aj za lacnejšie, tak oblečenie si nakúpiť, aj zlato tam sa nachádza, že keby niekto chcel. Je to taký tradičný bazár? Áno, presne tak, je to tradičný bazár, kde sa môže ľudia tak napríklad v nedeľu, že po omši, že ísť tam pozrieť, že s rodinou takto, že to sa ako celú rodinu tam chodívať. A keď napríklad ďalšie, kde by sa mohli ísť nakupovať, sú Kulmanára a Lenga. Lenga je to také tam tie lacnejšie veci, oveľa lacnejšie. A potom sú Kulmanára, kde sa dá kúpiť nejaké veci.
Keď sa povie iracký Kurdistán, tak turistovi prvé napadne, že idem sa pozrieť do hlavného mesta, do Erbilu. Veľmi zaujímavé je toto mesto hlavne v tom, že považuje sa za jedno z najstaršie obývaných miest na svete, či má okolo 4000-6000 rokov. Lenže je to taký háčik. Zatiaľ, čo je to možno jedno z najlepších miest v celom Iraku na život, tak z turistického hľadiska tu nič moc nie je. Je to relatívne aj moderné mesto na to, aký je to región, ktorý ekonomicky bol trošku pozadu. Je tu cítiť, že to je modernejšie, ak teda oficiálne hlavné mesto Iraku, Bagdad. No a pre turistu to nie je veľa čo vidieť. Určite treba ísť hneď na trhy, na bazár, krásne moderne zrekonštruovaný, ale v takomto starom štýle kúpite tu všetko možné, čo vám napadne. No a hneď vedľa je hlavná historická pevnosť, citadela. Lenže zatiaľ, čo zvonku, to je naozaj nádherné a také veľkolepé a dotvára to krásne atmosféru toho centra Erbilu, to, okolo ktorého je tak kruhovito celé mesto postavené, tak vnútri v tej pevnosti nie je, že nič zaujímavé. Práve je to skôr taký smutný, zahnedbaný pohľad. Zvonku je to ale krásne a to hlavné námestie vedľa bazáru a tejto citadely, to je večer naozaj príjemný zážitok a taká hlavne príjemná bodka za celým Kurdistánom. Vypadíme trochu z mestského života v Erbile, ale poďme sa pozrieť mimo, kde si napríklad chodívali, dajme tomu, na nejaké výlety ako deti, alebo kde vieš, že ľudia bežne z Iraku a možno priamo práve z toho severovýchodného Iraku, ako je Kurdistan, chodívajú na výlety. Áno. Tam by som povedala, že na Bihal chodívajú, alebo Gale Ali Bek, tam sú aj vodopády, kde že ľudia chodívajú, lebo keď je dosť teplo, tak oni chodívajú tam pri vode a takto. Ale keď sa tam chodívajú, tak oni nechodívajú napríklad v bikíne alebo takto, že bolo možno netradične, že pre Slováka, keby išiel tam a videl, že ľudia v oblečení chodívajú do body. Že to není až také netypické. Je to také, že napríklad aj žena môže, napríklad, jak vyzerám teraz, že dlhé nohavice, tričko a môžem ísť do vody. Nikto to nerieši. Proste len dávam topánky dole a idem do toho. Nikto nerieši, že musíš mať plavky, aby si išiel do vody, alebo je zákaz bez plavky tam chodívať. Mm-hmm. Alebo keď sú tak, že kvôli kultúry, tak nikto to nerieši, že musíme mať plavky alebo takto. Mm-hmm, to je, hovorila si, že Gale Ali Bek. Gale Ali Bek, áno. Áno. Ja to iba tak hovorím, poslovenčujem to, vieš, áno. Aby si to vedeli ľudia vygoogliť. No a to je niekde v horách? Keď áno, to je to vodopády? V horách, že ako som spomenul, že my máme aj hory, tak tam sú, že dá sa ísť na také, že menšie turistike, by som povedala, aj keď my nesme až, že takí ľudia, ktorí radi chodívajú na turistike, aspoň, že ja nie som tak, ani že tých, čo poznám, tak neradi chodívajú na turistike, tak tam sa dám dosť pekne tam chodívajú, že a je to dosť známe miesta v celom Iraku, nielen v Kurdistanu. A ešte, že by som odporúčala, že keď tam, keď je tak dosť teplo v celom Iraku, tak oni tam je také miesto, sa volá Barazan. Uh-huh. A tam je také, že také jarné počasie v celom roku, tak tam ľudia chodívajú napríklad aj na kemping, ktorý u nás není moc tradičné, ale tam sa chodí, lebo je dosť pekné počasie v tom Barazan, také mesto. Čiže to je tiež niekde v horách, hej? Áno. Keď je to v Kurdistan, tak je to bližšie k tým horám, čo máme v Iraku. Vidíš, pozerala som si Barzan, teraz je tam 35 stupňov, no tak to je úplne. Áno, tak je to oveľa lepšie v celom Iraku, tak pretože takže v 35 stupňoch sa chodia ľudia schladiť, hej? Áno, presne tak. Aj keď u nás je také tradične, že keď je dosť teplo, tak oni si pijú aj teplý čaj, keď neviem, či poznáte, ale náš čaj je taký tmavší a cukrom, to by bol len cukor dosť horúci, keď by bol len trošku, že chladný, že tak nikto to nepije. A potom, že jedie napríklad horúce jedlo s tým. Takže to je také typické. Dostaneme sa ešte určite k jedlu. Áno, ináč je to taký bizar s týmto teplým čajom, ale pomáha to. Áno, pomáha to. Tak človek zvykne proste sa oteplovať znútra, potom nemáš možno pocit, že zvonku ti je tak teplo. Áno, je to také úžasné, že my si zvykli na to také, že náš spôsob. Hej. Keď sme boli ešte pri tých horách, tak keď som spomínala, že sú tam nejaké lyžiarske strediska, že to je 3000-ovky, tak vieš, kde toto miesto je blízko? Neviem presne, kde je, ale napríklad aj na Jebel Korek si myslím, že niektorí chodievajú tam, lebo aj sestra, že poslala nejaké fotky, keď tam oni boli, tak tam sa chodíva tiež. Lebo tam je sneh, tak jasné, že tam chodíva. Hej, Jebel Korek. Áno. Presne, toto mám aj v poznámkach. Vy ste tak zvykli chodiť ako rodina niekde do hôr? Alebo sa takže prejsť? Kempovať si hovorila, že ste asi nechodili, keď ste boli mladší. Hej, ale že niekde, neviem, k jazeru napríklad sa kúpať alebo tak. Ani nie, že u nás v Iráku, aspoň, že u nás v tej dedine alebo našej rodine, tak nebolo typické, by sme chodili napríklad na výletoch, že maximálne by sme chodívali tam, kde som bývala v Karakoše, tak tam sme
chodívali do Šechmety, to je taký seminár v horách a tam sa chodí aj také tak menšiu turistiku, tam dá sa tam aj prespať, je tam aj kostol. A potom sme chodívali Markariakos, je to také, že ja by som povedal, že veľká lúka, ktorý je že pre kresťanov, že vyznané máme aj pre tom sviatok. Potom je, že Markor Taja, to je to po aramesky to hovorím, že tam je taký, že menší kopec, kde sa chodívali ľudia. Len tak prejsť cez napríklad Nedu alebo takto. Ale napríklad my ani v škole sme nechodívali na výlet. Náš školský výlet vyzeral tak, že sme išli do záhrady tej školy. Mhm. A tam sme donesli naše vlastné jedlo a tam sme jedli napríklad s kamošmi, donesli sme nejaké čipsy a aj učitelia, ktorí prišli, tak oni jedli naše jedlo, ktoré sme doniesli a takto vyzeral náš školský výlet, na ktorý sme sa tešili celý rok. Že ste šli do záhradky. Presne tak, ale aspoň sme nemuseli sa užiť a potom sme museli čistiť záhradu, takže to sme aj pracovali pre tom, ale boli sme šťastní, nemuseli sme sa učiť a nemuseli sme prísť v uniformách do školy. Aha, to je štandard, chodí v uniforme do školy? Áno, že každá škola má uniform, či sú chlapci alebo dievčatá a tá uniforma vyzerá inak pre základnú školu, prvú stupeň strednej školy a druhý stupeň strednej školy, že každý z nich má inak, aby keď vidí, napríklad, že uvidíš nejakého študenta na ulici, aby si videla, že v ktorom ročníku je a vyzerá jak študent, že podľa tej uniformy. A teda sú oddelené dievčenské a chlapčenské školy, hej? Áno, presne tak, napríklad ja keď som chodila, napríklad keď napríklad sú dosť málo tých škôl, tak sú potom, že napríklad do obede sú dievčatá a po obede sú chalani. Mm-hmm. Ale keď sú že miesta, alebo sú viacero tých škôl, tak v inej škole sú chlapci a v inej škole sú baby. A to bolo, dajme tomu, aj v Karakoši, ktoré si revela, že áno, tam bola najväčšia tá kresťanská komunita, že stále to je oddelené. Áno, presne tak, že to bolo rozdelené, že je to také súčasťou celého Iraku, že sú rozdelené baby a chlapci. Tak ja som bola dosť prekvapená, keď som prišla na Slovensku a boli že nejaké chlapci s nami, že v triede alebo takto, lebo ja som nebolo zvyknuté na to, že 15 rokov som mala len dievčatá v triede a zrazu sme mali aj chalani. Vidíš, to bol šok pre teba, že nebolo ti to trošku divné? Si prišla na Slovensko, vieš? Už som zvykla vtedy, lebo keď na tú cestu, že na Slovensku, keď som už rozprávala viac s chalanmi, tak už to bolo iné. Už som zvykla na to, ale keby sa že rovno ma dali do toho, tak by to bolo oveľa divnejšie, ako to bolo. Lebo u nás, že není typické len tak, že idem a rozprávam s nejakým chalanom, lebo u nás ani, že nemôžu mať ani tie frajer alebo priateľ alebo priateľku, že tam v Iraku. Tak radíš, že väčšin, že sa berie do manželstva, alebo tak, žiada sa o ruky, keď je oficiálno až potom. Vidíš, že toto ľudia nejako akože poza chrbty trošku sú. Neobchádzajú, lebo ja som bola vo viacerých arabských krajinách, moslimských krajinách. A akože vieš, život si vždycky nájde cestu. Keď niekto oni o tom nezistí, tak že sa to robí, ale že oficiálne, alebo tak, že podľa tradíciách, tak by sa nemalo. Jasne, a nezáleží na tom, či z moslimskej, kresťanskej rodiny, proste áno, je to že my iracká kresťania, my to u nás to platí tiež. Takže je to v celom Iraku, to není len sa myslí, že aj v ostatných arabských krajinách sa myslí, že je rovnaká. Aj v Iráne je to tak, hej, že to tak, že pred manželstvom, že nemal by byť nič. Áno, ale ani stretávanie, hej. Ani stretávanie by nemal. Poza niekde, poza púšť. Áno, že hlavne, napríklad, keď sa chodívaj, tak nech sa chodívaj, že je skupina babi a skupina chalanov, aby nebolo len sama baba a sama chalan, že sami. Potom by sa ohovoral, že keď niekto ich uvidí, tak rozšíri tú informáciu, že oni boli spolu a potom je také. A keď sú skupina a skupina, tak sa môžu stretnúť? Akože kecať nejako? Áno, že sú také, že napríklad stretávka alebo takto, napríklad sme boli, tak sme mali takú letnú školu a tam boli aj chlapci aj dievčatá, tak tam sme si mohli že baviť viac a takto. Že teraz je oveľa voľnejšie teraz je, že ako keď som bola ja naposledy v Iraku. Že oveľa lepšie teraz je. No a keď človek chce výjsť z Erbilu, tak tu už je viacero miest, ktoré určite za to stoja. A pre mňa to najcennejšie, najzajímavejšie je Lališ. Je to najposvetnejšie mesto jezidov. U nás sa o jezidoch veľa nikdy moc nepočúvalo. Ide o veľmi maličké náboženstvo, také trošku mystické jazidia. Opiera sa o abrahamovské náboženstva, čiže o kresťanstvo aj islám s veľa ich tradíciami a príbehmi, ale aj o zoroastrianstvo. No a práve jezidi sa známi tým, že počas obdobia islamského štátu si tu zažili obrovskú genocidu, kedy ich vlastne ženy boli znásilňované na trhu so sexuálnymi otrokyňami a muži boli zabíjani. No a práve tuto v Kurdistane je ich najposvetnejšie miesto. Určite sa oplatí tam ísť pozrieť. Majú tam hrobku najposvetnejšieho, vlastne najdôležitejšieho svetca, šejcha Adiho. A
celkovo sa dostať trošku do kontaktu s tými jezidmi, s touto malou komunitou, ktorí majú kultúrne čo ponúknuť podľa mňa a spoznať sa s nimi, celkovo sa s nimi nejako porozprávať, tak patrí k veľkým zážitkom. Práve tu v Lališi, to je to najzaujímavejšie. No a zastavme sa ešte na konci pri tom jedle, áno, ktoré už si tak naznačila, teda že napríklad teplý cukrový čaj. Áno, väčšinou tých starších ľudí, ktorí oni to pijú celý čas, po obede, po raňajkách, proste, že vždy to treba ten čaj tam byť. A i môj otec je jeden z tých ľudí, ktorý to má také dosť typické. A s tým vždy nejaké teplé jedlo, s tým vždy. Alebo my sme mali niečo, sa volá Lban, alebo také niečo ako jogurt, čo je tuto, mm-hmm, ale že u nás je čerstvo. Proste, že oni to majú, že pôjdem k obchodu, on mi to že dá na nejakú misku, bielý jogurt a potom to jeme s našim, nie arabským chlebom, čo každý ho pozná, my máme ešte ďalší, že je krožok. A taký sme to kúpili z obchodu, že dosť teplý a potom sme to jedli s tým labanom alebo jogurtom. Laban je niečo ako, áno, bielý jogurt, alebo že smotana, niečo áno, také, kyslá také, smotana. No. Áno, kyslé to je, ale to je také úžasné, že máme sladký čaj, kyslé Laban, potom toto teplý rožok, tak to je taká kombinácia. Je to celkom bizar pre mňa, napríklad ma celkom aj fascinuje, že, teda neviem, či v Iraku tiež je to vec, že sa pije taký ten zakysaný nápoj, ajran? Aj toto máme, u nás sa to volá, že aspoň u kresťan sa volá, že po aramejsky šenína, mm-hmm, a sa to aj pripravuje aj doma, že z toho kyslého jogurtu vlastne sa to pripraví. Aha. A dá sa do toho dávať aj citrón, aj sol do toho sa dáva. Ale dosť dobre to chutí. Mne to chutí, že večer, keď si to dáš a môžeš spať tak v pohode. Fú, neviem, či by som išla kľudná spať, keby som si dala zakysaný nápoj s citrónom aj svojou. To nie každému to chutí, lebo napríklad sme kúpili z tureckej reštaurácie Ayran, ponúkla som to kamošom, oni, že že máte nejaké niečo podobné na Slovensku, sa mi zase, že spomenuli. Acitko. Tak možno je to, áno, tak on, že... A tiež je sa padušička. Hej, že nie každému to chutí, je to také, že iné chutí, že z inej, mm-hmm, krajiny, ale je to úžasné pre mňa. Jasné. No a teda nejaké tradičné iracké jedlá, ktoré ste si možno robili na Vianoce, alebo také, že čo si pamätáš z detstva? Tak u nás, že máme veľa tých tradičných jedál, jeden z nich je dolma, je to, aj v Turecku to majú, je sa to pripraví z hrozných listov. Z hroznových listov. Hroznových, ale... presne, to slovenčina vždy. Jeden z tých mojich momentov vždy, ktoré hovorím, že iné slovo, ako to má byť. Skoro, ale keby niekto pochopil, nie sú to hrozné listy, sú fakt, že hroznové. Hej, hroznové listy sa to pripravuje, že pre niektorých sú to dosť divné a do toho zdávame rýža, potom naše korenie na to a aj meso sa to tam dáva, ale napríklad, keď máme post, tak na miesto mesa sa dáva napríklad zemiaky alebo cicer. Mm-hmm. Namiesto toho, že by sme mali to cez post mať. A potom sa dáva aj omáčka, aby sa to robilo. Niektorí to videli, že sa volá to dolma. A je to dosť dobré a chutné. A je to kyslejšie. Mm-hmm. A že je to také, znaš, a je to dosť dobré. Keď je to teda mimo postu, tak aké mesto sa tam dáva? Väčšinou, že my máme tam len hovedzie, ale že nazvala by som tak, že bravčová je zakázané v celých arabských krajinách, takže prvýkrát, čo som ochotnala bravčovú, bolo na Slovensku. Mm-hmm. Takže bravčové je no, ale áno, hovedzie tam máme, že väčšina sa používa. Hovedzie, alebo potom predpokladám, že baranina si občas tam môže, alebo nejaká kozliacina vyskytnúť. Áno, aj tam tu sú, ale že väčšina, že hlavne je toto hovedzie meso, ktoré tam máme. Mm-hmm, dobre, potom nejaké ďalšie? Potom máme briani, toto Slovákom dosť chutí. Väčšina, keď máme event, tak donesieme. Na začiatku sme doniesli vždy briani dolmu a potom sme uvideli, že oni majú radšej rýžu, lebo oni vedieť, že čo to je. Takže briani je to žltá rýža, aspoň u nás sa to robí, že žltá rýža. Na tom sú zelené, ako napríklad sú zemiaky, hrášok tam sa dáva, tam ešte potom je koracie meso, alebo napríklad, keď niekto je vegetarián alebo vegan a nechcel by tam, aby tam bol to meso, tak nedáva to meso. A potom okay, je z toho vegetarián alebo vegánska, takže my to neskomplikujeme moc, že nechceš to, daj to preč. Mm-hmm. Alebo proste, že už tam nie je vôbec. Že rozdelíme to a môžu si vybrať to len času nad tým. Potom je na to, že to korácie meso je tam hlavné, ale niektorí používajú aj iné meso do toho. Väčšina sa to dáva s šalátom. No keby sme to chceli úplne sprazniť, tak by som povedala, že je to ako také risotto. Ale nie italianské, ale také suchšie slovenské risotto. Jo, suchšie risotto to je. Podľa mňa, že ja by som to nazval, že väčšinou, keď hovorím slova, tak my máme jedlo úžasné, ale vy máte sladkosti a koláča. OK. Že to také, sme že vyhrali, hej. Áno, vy máte tie koláče, že by som jedla aj celý deň tie slovenské koláče. Potom si spomínala, že sa robí nejaká taká dobrá polievka hustá. Áno, cicerová polievka, to sa väčšina, že dáva sa aj inokedy, ale hlavne napríklad u nás v rodine sa dáva cez sviatky. To je cicerová polievka, že normálne cicer z vodu a potom sa dáva aj meso do toho.
alebo tam aj kosti, aby tam, že tá masa, alebo z toho, že by to vyšlo, to je dosť dobre, úžasné. Ale tam sa dáva aj náš arabský chlieb, ktorý je známe tuto na Slovensku. A takže toto je tradičný napríklad na večer cez Vianoc 24. A má nejaký názov špeciálny? On sa volá, že pača. Uh-huh. Tak to sa nadie páča, keď sa že chodí do iných krajín, tak sa to dosť dobre, každý sa to dáva. A čo sa týka druhý deň napríklad na Vianoce, lebo keď je Veľkonoc, tak sa dáva Kuba. Musilská Kuba je najlepšia Kuba, čo máme v Iraku vlastne. Musilská Kuba? Áno, lebo oni, že každý z našej miesta, tak on má niečím s tradičným alebo známym, ale musilská Kuba je najznámejšie také, že sa pripraví kuskusové cesto a vyzerá jak placka. Vlastne niektorí to nazývajú ako arabská pizza, že je toto na Slovensku, keď som im to ukázala. A vo vnútri je meso, cibula a koreň, ktorý patrí k tomu. A toto zdá sa, že dať do mrazničky a používať napríklad o týždeň, o mesiac, mm-hmm. to je úplne v pohode. A dá sa tom, to že... potom čo pečí? Či sa to môže smaží? Byť... Ale... Všetko. Všetko. Čo by ste chceli s tým robiť, tak sa to dá a je to dosť dobré. Že... U nás sme to jedli z... sa to volá sas, to je také špeciálna omáča, ktorú sa jedla s tým. Ale keď na Slovensku sme nevideli, že na začiatku sme nemali tú možnosť, tak sme to začali jesť s kečupom. Takže nejaká omáčka dovnútri to je, tak je to úplne úžasné, odporúčam to úplne. Takže kto chce, tak môže vyskúšať Kuba. Je to to úžasné, že nenosívame to moc na tých akciách, väčšinou rýže, lebo dá sa na väčší taký počet ľudí, ale Kuba je úžasná. Áno, no ja keď vidím niekde briany, keď si ho objednám teda v nejakej arabskej reštaurácii, tak volám to, že rýža s pterodaktylom, lebo vždycky je to pol nejakého obrovského kuraťa na tom proste, že fakt je to veľa. A je to taká obrovská misa, väčšinou taká akože nejaká kovová misa a na tom je, že hromada rýže, nedá sa to dojesť. Fyzicky to není možné pre jedného človeka. Ale to podľa mňa ani není možno aj vo vašej irátkej alebo vo vašej komunite bežné, že by človek jedol sám svoje jedlo, ale že či sa to robí tak zdieľane. Presne, že väčšinou to bolo tak, že sa dáva v jednej veľkej tácke a každý má svoju lyžicu a je z toho proste, že niekedy ani nemusí mať tie vlastné taniere, každý, že je rovnaké a potom sú napríklad malé miske na nejakú našu polievku, ktoré, že my máme polievku vašu, potom máme hustejšiu polievku, ktorú sa jej dáva s rýžou a potom sa dáva takto normálne. Mm-hmm. Takže keď sa hovorí, že niekedy, že lebo nemáme iným spôsobom sa vysvetlať, že my máme hustejšiu polievku, ktorú sa jej dáva s rýžou a potom je normálna polievka, lebo na Slovensku to není. Ale stále cícerová, hej? Nie, tam sú, potom máme aj švicovú polievku, ale potom máme fazulovú hustejšiu polievku, ktorú sa dáva s rýžou, potom zemiakovú hustejšiu polievku, ktorú sa dáva s rýžou, proste, že my máme, u nás sa to volá marge, že po iracky, alebo maraka, alebo tak sa to volá. A to sa jedáva s rýžou, nejedáva sa to samostatné. Možno by sa to my nazvali prívarok, no neviem, nie som si istá, prívarok, že to je taká hustá, ale je to ako omáčka. Áno, viac menej je to takto, ale sa jedáva s rýžou, že nejedáva sa to samostatné. A potom šošovica o polievke každého druhu, tak tu sú. A je teda iracká kuchyňa štiplavá? Nepovedala by som, že je to štiplavá, že my máme kyslé jedla tam, že je náš tradičným, ale nepovedala by som, že je to štiplavá vôbec. Takže každý môže zvládnuť, ochutnať. Áno, presne tak, že môže jesť všetko v Iraku. Odporúčam všetko jesť a všetky tie sladkosti, jedlo, keď to že ponúkajú, takže vyskúšať. Aj náš kebab, čo je úplne iné ako na Slovensku kebab, lebo kebab, čo je u vás, tak je to shawarma u nás, alebo gas sa to volá. Ale my máme iný kebab, ktorý sa pripravili z hovädzieho mesa. A tam je také, že jakého by som to nazývala, že ten kebab. Je to úžasné proste. Meso na paličke, 100 kusky mesa na paličke, áno, nie? Áno, je to presne tak, že áno, meso na paličke a je to dosť dobré. Sú ako, že väčšinou sa to robí na opekáčky, že alebo takto. To a často býva aj také, že mleté to meso, že ono to vždy nie je vyslovené. Vždy je to mleté. Áno, že to je taký mix. Áno, potom sa dáva na to, že aj smak, je to také, že koreň, alebo ako by som to nazývala, no to také, je to úžasne. Tiež nie je štiplavé, má to takú špecifickú chuť. Áno, presne. Takže u nás môžete jesť všetko. Máme výbery pre vegánov, vegetariánov, meso, proste, že tí, čo jedie meso. Potom nemáme štiplavé, tak každý môže to zvládnuť. Takže jedlo v Iraku odporúčam a je tam oveľa lacnejšie, takže môže vyskúšať úplne všetko. No a treba dodať teda, že v Iraku sa nepije alkohol. Áno. Moslimská krajina, rovnako ako Bravčové je big no-no, ako si áno, povedala. Áno, je to taký zákaz. Tak, hej, väčšina, že dávajú si to na svadbách, že u nás, že keď sme boli kresťani, tak na našich svadbách sa dávalo. Ale že nemalo by sa, že v celej krajine je taký, že nemalo by piť alkohol alebo takto.
Ale zase výnimka potvrdzuje pravidlo, dá sa zohnať. A ja som počula teda, že... Aj v obchodoch teda, to je. Aj v obchodoch? Áno. OK. A po celom Iraku, alebo skôr iba, že... My, kde som ja bývala, tak tam bolo. Sa mi zdá, že v tom druhom mese v Erbilu, tam mi zdá, že aj tiež tam bol. Tam sa dá, tam sa dá. Uh-huh. Oni môžu pýtať aj takto. A že u nás sa dalo, že v obchode ísť. Aj decko, ktoré mal 7 rokov, mohol ísť do obchodu, kúpiť cigarety, alkohol pre... Ja som to robievala pre otcina a vrátila som naspäť. A zatiaľ nefajším, nepijem, takže v pohode. Zvládla si to. Ani jeden z nás v rodine, že okrem otcina, tak nefajčím. Jasné. Ja som počula, že Verbila sa dá v pohode vybehnúť aj na pivko. Áno, tam, tam sú iné pravidla, by som to povedala takto, že aj je to voľnejšie pre dievčatá, aby chodívali vonku a takto. Ale v ostatných čas je také trošku obmedzenejšie. Mm-hmm. Je to už oveľa lepšie teraz, ale v Erbile je to viac uvoľnené. Jasné. Dobre, Mirna, tak mám na teba poslednú otázku, že či by si sa chcela vrátiť do Iraku? Išla by som na návštevu, tam pozrieť, že ako tam vyzerá a hlavne by som sa vrátila pre jedlo a ovocie, ktoré tu na Slovensku nenachádza a zeleniny, ktoré sestra furt to máva, lebo u nás sa to kupovalo, že po kilách. Mm-hmm. Sme chodívali do, nebol taký, že supermarket, tak tu máme Tesco, Lidl a Billa, ale proste sme išli na ulici a tam tí, čo mali napríklad tluky a takto, tak oni išli predávať a my sme mohli kúpiť neviem koľko kil a ísť domov. A čo napríklad akého ovocia zeleniny? My sme mali také mini jablka a to boli, oni mali úplne iný chuť, jak tuto, že jak tie veľké jablka. My sme mali aj veľké, ale my sme mali tam cez leto taký mini jablka. Potom sme mali takú jednu zeleninu, ktorú vyzerá jak uhorka, sa volá u nás, že po aramejsky vieme, že trauze. Mm-hmm. A to úžasne chutilo. A potom máme rtab alebo datle, co to poznám. Ale tie ešte, že nie sú ešte, že celé také hnedej farby, ale ešte, že sú také nie sú moc zrelé. Mm-hmm, tak tie žlté, tak tu sú úžasné. Alebo tie, čo sú na polovice, to oni majú takú, potom máte tak v ústach tak sucho. A to je tak úžasné. Hej, také čerstvé tie datle, že? Oni nechajú takú trpkú chuť trochu. Áno, tak to je úžasné, že by som odporúčal, že keby ste išli, tak rtab sa to volá, tak odporúčam určite vyskúšať. A potom sme mali nabuk. Neviem, ako by som to vysvetlila, lebo ja som to nikdy ešte ani nevidela, že po anglicky sa to nazýva, ale tiež také malé ovocie, ktoré sa dá vyskúšať a úžasne to chutí. My sme to raz mali, brat to doniesol, ale to bol posledný krát, ale to bolo úžasné. Mm-hmm. Takže na týmto všetkým by si sa do Iraku vrátila? Áno, ja by som sa vrátila len kvôli jedlu a možno pozrieť nejaké pár miest, ale hlavne jedlu. Uh-huh. A potom by som sa vrátila naspäť. U nás sa dáva, že veľa jedlo. Uh-huh. Že nikdy není obmed, aj na svadbách napríklad. Tam proste, že celý večer máme vyššie 1000 ľudí, ale stole sú vždy plné a vždy teplé jedlo, proste, že prechádza, vidie prázdny napríklad misku, donesú ešte. Mm-hmm. Alkohol, jedlo úplne, proste, že není obmedzené. Do prasknutia. Áno, presne. A to máme spoločné, ináč to celkom to. Áno, to keď ťa slovenské babky vieš, ako krmia a na svadbách. Ale na svadbách, to som všimla, že také, že menej jedlo napríklad majú, že plievku, prvé, že predjedlo a jedlo takto, že... Ale potom vždy kapustnice a rysky. Hej, ale treba ísť do arabskej alebo irackej svadbe, alebo našou kresťanskou, tam uvidíš, že to jedlo a pohostenie, tak tam je úplne iný level, by som povedala. No ja by som sa okamžite nechala na irackú svadbu pozvať, akože už len pre ten zážitok, aké by to mohlo byť zaujímavé, to už je v akejkoľvek komunite moslimskej, kresťanskej, už akejkoľvek, len pre tú tradíciu. Takže pravíš, že by si sa vrátila kvôli jedlu ako turistka a potom naspäť na Slovensku. A potom sestre, kdy som išla navštíviť, lebo ona tam býva, tak ona by ma privádzala a nemusela by som platiť za veľa jedla, lebo ona by mi platila a mala by som kde býva. Takže ohľadom tej svadby počkáme na pozvanky na svadbe, keby niekto nás pozval, pôjdeme tam sa najesť. Keby ste chcela dokumentovať, tak áno. Prídem. Keby ste chceli, že prídeme viac informácie sa nazbierať fotky. Dobre. Dobre, Mirna, tak ďakujem ti veľmi pekne za tento príjemný rozhovor o tom, ako vyzeral tvoj život v Iraku, ako si ho pamätáš, ako možno, že ho počuješ z počutia z tvojej rodiny, ktorá tam bola teraz nedávno. A dúfam, že ste si to užili aj vy. A teda pripomínam ešte raz, že Mirnu budete môcť vidieť aj v rámci festivalu Fusion, ktorý bude od 20. do 28. septembra v Bratislave. Na rôznych miestach pozrite si program a rozhovor s Mirnou takisto môžete prečítať aj v magazíne Fusion, ktorý vyjde počas festivalu a bude krásny a bude tam veľa ďalších iných zaujímavých rozhovorov s ľuďmi, ktorí majú napríklad zahraničný pôvod alebo sú zo zahraničia a žijú na Slovensku medzi nami. Lebo cudzincov je tu naozaj, že 10 000. Áno, presne je to strašne veľa, ale keď není tak moc vidno, ale hej. Tak.
Takže ďakujem ešte raz a keby ste mali nejaké ďalšie dodatočné otázky, tak nám samozrejme píšte na naše sociálne siete alebo na www.podcast.gmail.com. Budeme vám odpovedať a dáme si samozrejme nejakú ďalšiu epizódu o Iraku už čoskoro, lebo ako som spomínala, ja sa tam chystám, už naozaj tam pôjdem. Tak sa budem veľmi tešiť a môžeš sa ku mne pridať Mirna potom. Jasne, prídem tam kvôli jedlu. Tak ďakujem aj tiež za pozvanie a dúfam, že sa vidíme na Festival Fusion. Tam budeme aj osobne párkrát, takže sa vidíme tam. Dobre, ďakujeme, do počutia, ahojte. Ahojte.